Už viem, prečo sa z tohto stal mýtus. A ani sa nečudujem, keď ho varíš alebo dusíš. Ale skús ružičkový kel premeniť na totálny gastrozážitok. Upeč z neho aromatický šalát, ktorý budeš chcieť jesť každý druhý deň. Hlavičky očisti, zrež stopky, prekroj, umyj aj osuš. Zmiešaj s olejom, korením, čili vločkami a trochou parmezánu. Ulož na plech a šupni na 23 minút do 200 stupňovej rúry. Namiesto dressingu použijem viacúčelové teriaky omáčky Kikkoman, ktoré nečakajú len na wok alebo grill. Predpečené ružičky kelu len takto zmiešaj s Kikkoman teriaky wok omáčkou s pečeným cesnakom a vďaka hustote obalíš každý kúsok aj bez marinovania, potierania či namáčania. Opäť rozmiestni po plechu a peč ešte pár minút, kým všetky kúsky nie sú chrumkavé, farebné a lesklé. Pridaj jarné cibuľky, premiešaj a použij ako prílohu. Ja som ich uložil na kusku so sušenými paradajkami, bylinkami a vychutnal ako ľahký hlavný chod. Celý recept máš v popiske, ulož a určite ochutnaj, lebo treba si variť.